kratšej prestávke sú tu nové Kozmonews aj so správami z východného Slovenska. Pohodlne sa usadte, začíname. Kozmonews Krajskej hvezdárne s poradovým číslom 10. Projekt Mars Sample Return je plánovaná komplexná misia, ktorej cieľom je zozbierať vzorky hornín z Marsu a dopraviť ich na Zem. Spolupracujú na nej agentúry NASA a ESA, pričom myšlienky na dopravenie vzoriek z Marsu sa objavujú už pár desiatok rokov. Misia bola v roku 2012 dokonca zrušená, následne však v roku 2018 bola obnovená. Teraz však misia MSR opäť čelí problémom. Tým najzásadnejším je nedostatok finančných zdrojov, keďže posledné prepočty hovoria o sume 8 až 11 miliard amerických dolárov. Kvôli vysokej komplexnosti misie sa taktiež dátum jej uskutočnenia presunul až do roku 2040. Uvedená suma je však príliš vysoká, doba príliš dlhá a riziko neúspechu značné. Agentúra NASA sa preto obracia na verejnosť a priemyselné spoločnosti s prosbou o pomoc pri aktualizácii plánu misie aj znížení finančných nákladov. Zostáva nám teda čakať na ďalšie informácie a držať palce americkej aj európskej vesmírnej agentúre. 3. mája 2024 o 11:27 stredoeurópskeho letného času úspešne odštartovala z ostrova Hainan čínska raketa Dlhý pochod 5 s lunárnou misiou Chang'e 6. Jej cieľom je pristáť na odvrátenej strane mesiaca. Sonda nesie niekoľko vedeckých prístrojov, vďaka ktorým je v pláne zozbierať vzorky z krátera Apollo, ktorý sa nachádza v panme South Pole Aitken, a tieto vzorky dopraviť bezpečne na Zem. Vzorky by podľa niektorých vedcov mohli obsahovať úlomky plášťa, ktoré boli vytvorené v dobe impaktu vytvárajúceho túto panvu. Chang'e 6 môže byť prvá sonda, ktorej sa podarí dopraviť vzorky z odvrátenej strany mesiaca na Zem. Vo štvrtok večer, 2. mája, sme aj z nášho územia pozorovali zaujímavý astronomický úkaz. Nočnou oblohou totiž presvišťal záhadný objekt, ktorý mohli niektorí ľudia považovať za UFO. V skutočnosti to však bol druhý stupeň rakety Falcon 9. Približne nad našim územím nastalo deorbitačné vypustenie prebytočného paliva, aby následne mohol tento stupeň v okolí Antarktídy vstúpiť do atmosféry. Falcon 9 spoločnosti SpaceX štartoval z Vandenbergovej základne v Kalifornii a vynášal dvojicu snímkovacích družíc Worldview Legion 1. Prvý stupeň rakety už po 20. krát dokázal úspešne pristať vo vymedzenom priestore. 24. apríla 2024 sa v budove Zemplínskeho kultúrneho centra konalo krajské kolo vedomostnej súťaže Čo vieš o hviezdach. Súťažilo sa v 3 vekových kategóriách. Krajského kola sa zúčastnilo celkovo 40 súťažiacich z okresov Košice, Košice okolie, Rožňava, Michalovce, Trebišov, Spišská Nová Ves, Gelnica a Sobrance. Súťažiaci odpovedali písomne na otázky zo všeobecnej astronómie, histórie astronómie, kozmonautiky, riešili grafické úlohy, astronomické príklady a slepé mapky oblohy. Prví traja z každej kategórie získali vecné ceny a diplomy a postupujú do celoštátneho kola, ktoré sa uskutoční v dňoch 11. až 13. júna v Prešove. Organizuje ho Slovenská ústredná hvezdáreň v Urbanove, ktorá finančne zabezpečila ceny a diplomy v krajských kolách. Všetkým postupujúcim gratulujeme a želáme veľa šťastia pri reprezentácii nášho kraja v celoštátnom kole. Výsledkové tabuľky si môžete pozrieť na našej web stránke.